Milí priatelia, zdravie a šťastie sú naozaj tie najkrajšie priania a tie najväčšie hodnoty. Nuž a čo je ešte veľkým šťastím? Veľkým šťastím pre človeka je aj to, keď stretne človeka, ktorého si na celý život osvojí, dá sa povedať, do ktorého sa zaľúbí a s ktorým si môže okrem iného i zaspievať. A opäť je tu jeden úžasný, sympatický, manželský a spevácky pár Janka a Ľubko, alebo duet. Nech sa páči, vitajte. Dobrý deň. Ľubko, vieš o tom, že už je len 10 dní do Vianoc? Jasné, ja to počítam každý ano. Deň. A máš už pre Janku darček kúpený? Janka, nepočúvaj. Máš už kúpený darček pre ňu? Nepovedz čo. No to som si myslela. To som si presne myslela, že ho budeš zháňať tak, ako všetci chlapí na štedrý deň ráno. Nestíham. Janka, a ty už máš pre neho? Áno, ja už mám pre všetky darčeky. No tak ty to láskavo sa snaž dovtedy všetko dať na poriadok. Áno? Janka je jediný zodpovedný človek u nás. To... Presne tak. Vždy je to tak. Hlava je hlava, ale krk to je pán. Vážení priatelia, skôr ako vám opäť aj oni zaspievajú, potešíme jedného z našich divákov. Nech sa páči, ruleta je tu pre vás. Rozdielte si funkcie. Tak, Janka točí. No tak jemne, lebo je to taká skákavka. Už to je. A už sedí. Už si sadla. Je to číslo 12, tak prosím vás pekne. Kto má číslo 12? Nech sa páči. Áno, opäť jeden z našich skalných, verných priateľov, ktorý nevynechal snáď ešte ani jeden diel. Áno, keďže je to pán, tak to zveríme Janke, aby tam aj nejaká tá pusa sa ušla. Tak... Aby vám nebolo dlho čakať 2 týždne na pesničky z kasína, tak počúvajte aj doma tieto skladby. Vážení priatelia, a vy už v tejto chvíli počúvate Janku a Ľuba, alebo skupinu Duet.